ADHD, autizmus, problémy so spánkom, sústredením, stresom či bolesťou. Reč je o neuronáplastiach, o technológii, ktorá je novinkou na našom trhu. Na prvý pohľad vyzerajú úplne jednoducho. Majú 3D jemnú štruktúru podobnú otlačku prstu. Nepôsobia cez žiadnu účinnú látku, chemikálie ani bylinky, takže sa nemusíte obávať alergií alebo iných vedľajších účinkov. Táto malá náplasť posiela do nášho mozgu signál, ktorý nám prináša úľavu, a to bez chémie a bez vedľajších účinkov. Použitie je veľmi jednoduché, stačí náplasť nalepiť na našu ruku alebo telo a v momente, keď sa dotkne pokožky, tak jej vrúbky začnú pôsobiť na tlakové receptory. Vlastne prenesú signál do nášho mozgu. Tento signál aktivuje presne tie oblasti, ktoré sú zodpovedné za lepšie sústredenie, pamäť, reč, kvalitný spánok, rovnováhu, úľavu od bolesti. Za touto technológiou stojí kanadská spoločnosť Superpatch. Je výsledkom viac ako 15 rokov výskumu jedného geniálneho muža, ktorý hľadal prirodzené riešenie pre svoju mamu. Dnes tieto náplaste pomáhajú deťom aj dospelým po celom svete. A hlavne, ak vás táto technológia zaujala, napíšte mi správu alebo komentár, záujem a ja vám pošlem viac informácií. Navyše teraz v októbri prebieha špeciálna akcia, registrácia len za 1,20 € a nákup so zľavou až 25 až 44%. Nepremeškaj túto príležitosť, môžeš vyskúšať, ako aj malá náplasť môže zmeniť veľké veci v tvojom tele, v mysle aj v celkovom živote. Ďakujem za odber, srdiečko a like.